Pani Čajková, viete nám povedať, že prečo sme sa stretli a čo budeme robiť? To je dobrá otázka. Ja teda dúfam, ako mi bolo povedané, že budeme viesť rozhovor a verím tomu, že budeme viesť rozhovor minimálne o projektoch, ktoré realizujeme na univerzite, o vede, ktorej sa venujeme a o výsledkoch, ktoré sa snažíme prinášať. My vás natáčame ako dobrovoľníci, my sme spotrebitelia. Viete nám povedať, skôr ako nám začnete hovoriť o veciach, ktorým sa venujete, že čo z toho, čo robíte, aký to má prínos pre nás ako spotrebiteľov, tak aby sme tomu rozumeli. Možno na úvod len poviem, že som docentka verejnej politiky a verejnej správy a venujem sa prepájaniu obyvateľov, samosprávy, policymakerov, decision makerov, všetkých tých aktérov, ktorí by mali čo dočinenie mať s nejakou tvorbou politiky, aby tá politika, ktorá bude vytvorená, respektíve tie verejné politiky, ktoré budú vytvorené, aby boli prínosné práve tak, ako ste povedali, pre vás, pre nás, spotrebiteľov. Čiže naše výsledky sú vždy zamerané tak a naše ciele, aby boli reálne využiteľné v každodennej praxi. My sa venujeme pôde ako dobrovoľníci a tiež sa snažíme prepájať, takže asi budeme mať nejaké spoločné témy. Ktoré dva projekty vlastne, to sú asi tie konkrétne, o ktorých by sme si chceli povedať? Viete nám teda, je to myslím, že LOES a PIDVE. Skúsite nám k ním niečo povedať? Sú to veľmi blízko prepojené projekty. Hlavným projektom je práve projekt LOES, ktorý je zameraný na vzdelávanie o čistote pôdy. Čiže našim cieľom a konkrétne môjim zameraním alebo môjim vstupom do tohto projektu bolo práve prepojenie všetkých relevantných aktérov do komunít v praxe, kde sme spoločnými sílami mali prinášať výsledky tak, aby vzdelávacie politiky boli nastavené pre nás, pre naše deti a pre všetkých tých, ktorých pôda a vzdelávanie v oblasti pôdy zaujíma, ale hlavne pre tých, ktorých by malo zaujímať. PIDVE je projekt v nadväznosti na už skôr spomínaný Horizon Europe projekt LOES a PIDVE máme financovaný z našej národnej úrovne a má byť akýmsi podporným projektom pre naplňanie cieľov, výsledkov a pre prinášanie výsledkov do praxe. A LOES? Samotný LOES, tak ako som spomínala, je projekt vedeckého alebo teda finančného rámca Horizon Europe, čo je najväčší finančný rámec na financovanie vlastne vedecko-výskumných projektov v Európe. Realizujú sa v rámci neho projekty, ktoré majú za cieľ prinášať vedecko-výskumné výsledky a projekty do praxe. Čo znamená LOES alebo PIDVE? LOES nám prepája, samotný názov nás má nasmerovať na pôdu a na zem alebo na ilovitú pôdu. A práve kvôli tomu, že v ňom skúmame a máme snahu priviesť najmä deti a mladých ľudí k tomu, aby dokázali vnímať potrebu čistoty samotnej pôdy a vnímať to, v akých všetkých oblastiach nás tá naša pôda ovplyvňuje. Spolupracujete nejakým spôsobom s farmármi na týchto vašich aktivitách? Ale áno, veľmi blízko. Máme aj zástupcov farmárov zapojených práve v oblasti komunít praxe. Komunity praxe je taký špecifický nástroj, kde skutočne každý krok, každú aktivitu v rámci projektu preberáme, ako som už spomínala, so všetkými tými, ktorých sa to týka. A teda nemáme snahu do rozhodovania alebo do diskusí zapájať len samotný trebárs samosprávy alebo štátnu správu alebo tvorcov legislatívy, či už v oblasti vzdelávania alebo v oblasti pôdy, ale naozaj našim cieľom je zapájať aj tých, ktorí každodenne s pôdou pracujú. Čiže áno, máme zapojených aj farmárov. Je niečo, čo by ste nám chceli povedať vy, bez toho, aby sme sa pýtali, ale niečo, čo by sme mali vedieť alebo mohli vedieť, niečo, čo by nás mohlo zaujímať ako spotrebiteľov? Určite áno, vytvorili sme veľmi zaujímavú aplikáciu v rámci projektu LOES, kde zberáme a naďalej zbierať budeme údaje o rôznych úrovniach a typoch degradácie pôdy. Práve táto aplikácia je zaujímavá v tom, že ktokoľvek z nás môže stiahnuť, označiť tam miesto, kde sme identifikovali mieru alebo spôsob degradácie pôdy. My týmto spôsobom budeme ďalej údaje a dáta zbierať a budeme s nimi môcť aj ďalej pracovať. Samozrejme, pripravili sme aj ďalšie aktivity a ďalšie nástroje v rámci tohto nášho projektu, čiže verím tomu, že v titulkoch uvidíte web stránku nášho projektu LOES, ako aj projektu PIDVE. Ja by som veľmi oceňovala, keby ste si našli chvíľku a klikli na stránku, načítali si QR kód a pozreli sa na naše výsledky. Viete, kvôli čomu vlastne my vás tu natáčame teraz? Kvôli tomu, lebo sa chcete dozvedieť viac o tom, čo vlastne my pre vás v oblasti pôdy vieme spraviť. My sa snažíme prepojiť vlastne taktiež ako spotrebitelia, hľadáme prepojenie na univerzity, lebo veríme v spoluprácu s univerzitami, že bez toho to proste nejde. Je nevyhnutá takisto spolupráca s politikami, ale je nevyhnutné tiež povedať to, že Univerzita Cyrila Metoda a práve z týchto dvoch projektov, LOES a PIDVE,
nám financujú video projekčné práce, ktoré vlastne váš študent nám pomáha to strihať. Celé je to zaplatené vami, celý tento prvý ročník agrocyklo výpravy, za čo vám samozrejme veľmi pekne ďakujeme a tiež vám ďakujeme za predstavenie týchto projektov. Chcem sa ešte opýtať, čo sa týka nejakého časového ohraničenia, tieto projekty majú nejaké trvanie? Určite áno, projekt Pitve nám končí už teraz vlastne v mesiaci jún a projekt LOES, to je ten veľký horizontový projekt so zapojením celej Európy, by nám mal končiť pôvodne takisto v priebehu leta, ale požiadali sme práve aj z dôvodov potreby diseminácie výsledkov o predĺženie termínu trvania projektu a teda bude do konca roka. Čo ale nechcem povedať, že týmto spôsobom a týmto termínom naša aktivita bude končiť. Naším cieľom je pracovať práve aj s komunitami a so zapojenými kolegami, takisto aj s vami, aj naďalej a preto verím tomu, že toto nebude jedna jediná cykloagrotúra, ale že budú ďalšie spoločné akcie, na ktoré sa už teraz veľmi teším. Budeme sa tešiť takisto aj my a verím, že sa to všetko podarí, držme si palce navzájom a verím, že do skorého videnia. Rovnako ma veľmi tešilo a budem sa tešiť na budúce.